Dobrý večer, priatelia. Dobrý večer, Vladimír. Zdravím vás aj teba, Pato, ahoj. Ďakujem. Tak opäť sme sa stretli a ideme si položiť pár otázok, teda tebe potom položiť pár otázok, čo zaujímalo, teda čo som si pripravil na teba. Nedávno som čítal jednu knihu Odoša o pripútanosti, o závislosti lipnutí. Pekne tam opisoval príbeh jedného muža, ktorý vlastne opustil rodinu, prácu, ženu, deti a v podstate stal sa takým asketom, začal meditovať v prírode, išiel pod strom a žil tam. Sa udiala situácia, že odbehol a druhý meditujúci si sadol pod ten strom. No, on sa vrátil a vyhodil ho. Začal v podstate, tú pripútanosť mal k tomu stromu. A moja tá otázka na teba je, že z akého dôvodu meníme jeden spôsob pripútanosti na druhý? A prečo, keď jednu pripútanosť príjmeme, pustíme a ukončíme, vznikne druhá? A ako to zmeniť? Dobre, dobrá téma, výborná. Takže myslím, že na dneska máme už tému. Okay. Pripútanosť a odpor sú dve veci, ktoré nás držia v ilúzii duality. Čiže vytvárajú nám potom ilúziu, že sme odpojení, stotožňujeme sa len s vlastným telom a všetko mimo nášho tela už vnímame ako od seba oddelené. Čiže žijeme tú duálnu ilúziu. A nevnímame to, že na tej energetickej úrovni sme prepojení a sme jedno. Tak strata tohto vedomia vytvára postupne energetické zmenšovanie na energetickej úrovni a udeje sa to, že človek vlastne stratí kontakt s tou spirituálnou úrovňou a s energetickou úrovňou. Čím viac zažíva ako oddelená bytosť traumy alebo zranenia, zlyhania, ktoré potom sú mu vyčítané, dávané za vinu, je trestaný. Najväčší trest je odmietnutie, vylúčenie z rodu, z kmeňa, z rodiny. Trest. Si izolovaný. Alebo ignorovaný. To je najvyššie trest, lebo sme sociálne bytosti a práve preto, že sme aj bytosti symbiotické. Žijeme v symbióze s ostatnými formami života. Holobiot takzvaný. To znamená, žijeme v symbióze aj s našim mikrobiómom, ktorý žije aj na našej pokožke vnútri. Všade, na všetkých úrovniach sme sociálne bytosti. To znamená, sám o sebe človek len ako sám, bez tých ostatných foriem života nie je schopný vôbec žiť. Ani by nežil, neprežil. Je mŕtvý v tej chvíli. Keďže to takto je, tak tým, že sa na mentálnej úrovni, psychickej, cítime oddelený, tak tu vytvárame vlastne to narušenie toho jednotného pola. A schopnosť žiť priateľské, láskyplné vzťahy, najvyššia úroveň komunikácie, porozumenie, najvyššia úroveň vo vzťahu je priateľstvo. Čiže toto sa narúša, odpájame sa, vznikajú nepriateľstva. Plodom pýchy, lebo toto nazývame pýchou, že sa oddelíme na mentálnej úrovni. Máme predstavu, že sme niečo mimo toho celého systému oddelení. Tak dôsledkom je, že narastá, ako ja to nazývam hlavný kvet, že pýcha vyrastie v bodliak a hlavným kvetom toho bodliaka, keďže pýcha a bolí všade, je seba nenávisť. A nenávisť ako taká, to je najvyšší. Potom to má aj také bočné kvety, a to sú seba odmietanie a seba spochybňovanie a ešte dva také menšie, seba manipulácia a seba vydieranie. A tá seba nenávisť je práve koreňom, príčinou toho, že človek tým, že nenávidí, tak otáča tú energiu do odporu, vytvára odpor a vnútri sa vyprázdňuje. Prejavuje sa to tým, že stráca schopnosť cítiť. Stáva sa bezcitným. Najprv stratíš schopnosť cítiť nejaké vyššie emócie, ako láska, priateľstvo, súcit a tak ďalej. Neskôr to ide do psychopatie, sociopatie a končí to beštialitou. To znamená, že ten človek už je schopný komukoľvek ubližovať, necíti vôbec žiadne svedomie, žiadne nepríjemné pocity. Proste je to stroj na sebecké uplatňovanie len svojich vlastných záujmov. A za akúkoľvek cenu, aj za cenu vraždy, ubližovania a tak ďalej. Až masové meritko to môže mať. Keď sa takíto ľudia dostanú k moci, tak to sú tí masoví vrahovia potom. Či už Nero, Caligula, Hitler, bolo ich v histórii veľa. Mm-hmm. Nie, to boli také tie najväčšie mená, ale mohli by sme aj menšie, ale není treba, vieme, o čom hovoríme.
No, takže keď to vnútorné svetlo zhasne v človeku, na energetickej úrovni sa deje to, že toroidálne pole, ktoré má každý fyzický objekt, je narušené, je blokovaná tá energia. Už od ajurveda aj tradičná čínska medicína s týmto veľmi jasne pracujú. To znamená, v tom energetickom tele to má svoje pravidlá, má je konštruované, tam je 7 energetických centier, ktoré tým vnútorným toroidálnym polom, vnútorným torusom prechádza energia a tie centra, keď sú harmonické, tak aj náš torus, takéto, predstavme si to ako geomagnetické pole Zeme, niečo podobné, má každý z nás, aj každý objekt, každý je fyzický objekt, má toroidálne pole, ale ľudská bytosť môže toto pole deformovať a deformovať svojim odporom a lipnutím. A ja som povedal, že lipnutie, na ktoré sa pýta, že príčinou je dôsledkom odporu. Čiže ak blokujem tú energiu, tak deformujem si toroidálne pole a to deformované pole naruší aj, je to aj informačné pole, že schopnosť o fraktály nižšie komunikovať objektom, ktoré sú v tom poli súčasťou, podsystémom toho objektu. Vysvetlíme si to. Celý torus je fyzické telo. Moje orgány majú tiež toroidálne pole. Ak ja mám blokovanú energiu odporom alebo lipnutím, tak aj polia mojich orgánov budú narušené rovnakým spôsobom a prestanú harmonicky fungovať. Tá pečeň nemá informáciu o tom, ako pracuje srdce a ostatné systémy. Celý neurónový systém, to znamená sympatický a parasympatický systém a tak ďalej. Všetko je to rozhasené. A to isté sa deje o fraktál nižšie na bunkovej úrovni. Takže jednotlivé bunkové systémy strácajú schopnosť komunikovať. Čiže vzniká vnútorný rozvrat prostredia. To sa prejavuje na mentálnej úrovni tak, že človek je nepokojný, nervózny, nespí dobre, cíti prázdnotu v živote a narastá mu agresivita neustále. A z dôvodu agresivity vlastne potom následne narúša si vzťahy opätovne. Opäť je zaviera sa, vylúčený, odmietaný, uzatvára sa aj z bezpečnostných dôvodov, aby sa chránil, lebo je na neho potom útočené. Takže príčina, prečo vlastne sme lipneme, čo môžeme nazvať závislosťou, je, že toto vnútorné prázdno sa snažíme naplniť potom zvonka. Doteraz som vysvetlil, ako k tomu dôjde, že to prázdno nastane. A teraz už teda máme to prázdno a akým spôsobom človek zúfalo väčšinou sa snaží to prázdno naplniť čímsi. Takže nejakými pôžitkami, jedlom, zábavou, sexom, nakupovaním, vzťahmi, zážitkami, to je jedno čím na konci, ale vždy niečím zvonka. A to vnútorné prázdno nie je možné naplniť zvonka. A preto vytvárame závislosti, lipnutie. Dokonca si vieme vytvoriť programy, že len ak tu pod týmto stromom budem sedieť, tak len tak dosiahnem osvietenie. Tam v tom príklade, čo si hovoril, tam bolo hneď na začiatku vidno, že tam bolo ešte veľmi, veľmi dlhá cesta toho hľadajúceho, lebo už to, že opustil rodinu, ale nič o tom nevieme. Či ju opustil so súhlasom, alebo ju opustil bez súhlasu. Lebo ak ju opustil bez súhlasu, že nechal deti, ženu, samú ženu na deti a on išiel za osvietením, no tak také osvietenie nemôže nikdy dosiahnuť. Lebo tam je veľmi, veľmi, veľmi hlboká tma. Áno, on len išiel do pohodlia, do komfortu. Možno ho obťažovalo, že tam mal povinnosti a záväzky a stále niekto niečo od neho chcel. A tak sedieť pod stromom a spievať mantru sa mu zdalo také ako príjemnejšie. Čiže to mohlo byť skôr toto, ako naozaj hľadanie nejakého vyššieho vedomia alebo uvedomenia si seba samého v tom tichu. Takže prečo vlastne na tom lipol, prečo bol agresívny, keď mu niekto obsadil jeho miesto? No preto, lebo bol v tme vnútri. Čiže to bolo len navonok niečo, navonok deklarované, ale vnútri prázdne, nepochopené. To celé. A preto to aj nemohlo byť úspešné. Teraz pýta sa, prečo nahrádzame jedno lipnutie iným lipnutím? No preto, lebo aj zo závislosti sa neliečíme tak, že okamžite sme vyliečení, ale môžeme jednu závislosť nahradiť inou, ale je veľmi dôležité, ako inou. A príčinou závislosti je seba nenávisť. Ten kvet pýchy hlavne. Čím zmenšíme seba nenávisť, tým menej ubližujúca bude závislosť. Čiže ak pracuješ na znížení seba nenávisti, lebo všade sa prečítame, že láska všetko lieči. A keď príde niekto a povie mi, že dobre, takže ja viem, že seba láska je problém, ale ako mám teda viac seba lásky? A to je skutočne tak. Ak máme veľa nenávisti,
čo znamená, že sme v odpore silnom, tak akúkoľvek formu lásky nie sme schopní v skutočnosti žiť. Môžeme sa naučiť, ako to vyzerá, keď prejavujem lásku a formálne naučené vzorce, že teraz toto robím z lásky, ale ja budem vnútri trpieť neustále. To naučené nie je skutočné. To je divadlo, to je maska na vonok. Hej. Takže a najprv my sme konštruovaní tak, že keď našim torusom prúdi energia, tak lásku cítime. Tvoria sa nám hormóny šťastia, serotonín, melatonín, dopamín, oxytocín a tak ďalej. A vďaka tým potom cítime tie príjemné pocity, naplnenia, blízkosť. Radi sme spolu, proste cítime priateľstvo, zväčšujeme sa, máme veľmi príjemné pocity. To všetko zažívame vtedy, keď uvoľníme napätie a cítime sa v bezpečí. Čím viac sa cítime v bezpečí, tým sme viac uvoľnení, tým menej sme v odpore. A preto medzi priateľmi, aj my chlapí, keď sa sadneme a cítime sa príjemne, tak si porozprávame veci, čo možno nikto nikdy nepočul od nás. Lebo sa cítime bezpečne. To isté ženy potrebujú. Ženy potrebujú nesmierne, o mnoho viac ako my, cítiť sa v bezpečí, lebo len vtedy sa vedia uvoľniť. A prirodzené pre ženu, aby mohla byť takouto žiarivou ženou, je uvoľniť sa. My zase potrebujeme silu, takže potrebujeme podporu v tom, že keďže zažívame to uvoľnenie, vieme to zažiť, tak potom sme schopní natočiť tú energiu do lúča, zase aby sme vytvorili tú silu a niekam sa dostali, ťahali, vykonali, dosiahli ciele a najmä posúvali tú rodinu viac do celistvosti, z toho odporu. Aby sa členovia rodiny cítili doma v bezpečí a uvoľnení a to je to, čo muža potom robí hrdinom doma a dostáva za to úctu a obdiv, že vie vytvoriť ten bezpečný priestor, v ktorom sú potom rodina šťastná. Kto mal to šťastie na šťastnú rodinu, tak presne vie, o čom rozprávam. Stále menej a menej ľudí to zažíva, lebo toto všetko zabúdame, že toto je to podstatné. Ženieme sa stále za tými vonkajšími vecami, ktorými sa snažíme to vnútro naplniť. Zabudli sme na to, že my v nás sú tie síly, ktoré môžeme prebudiť a potom stať sa vlastne tou novou bytosťou. Takže závislosť, lipnutie, vzniká z dôvodu nedostatku svetla, ktoré v nás, svetlo je svetlo poznania, porozumenia, ktoré v nás sa rozsvieti vtedy, keď máme správne nastavené energeticky všetkých 7 energetických centier. To znamená, že žijeme vo svojom strede, neupadáme do odporu ani do lipnutia. Čím viac lipneme a čím viac sme v odpori, tým menej vidíme, rozumieme a to vnútorné svetlo hasne. Takže tá schopnosť cítiť sa príjemne v sebe sa stratí, vyprázdni sa, vyhorí človek. Úplne je vnútorne prázdny a taký človek sa snaží naplňať to vnútro niečím vonku. Napríklad cigarety alebo alkoholy tiež naplňať plúca dymom, to aj uzemňuje veľmi dobre, alkohol takisto uzemňuje človek, aby neudlietal, držal sa na zemi. Ale niekedy potom musí až na štyri ísť, aby sa vôbec ako držal na tej zemi. Takže to už je extrém zase. Keď máme silnú seba nenávisť, tak prejaví sa to na ťažkej závislosti a veľmi agresívnom lipnutí. Čiže veľmi, veľmi také tie ťažké formy seba poškodzovania sa potom prejavia. Takže taký človek je potom aj závislý aj na látkach, ktoré okamžite poškodzujú telo. A je mu to jedno, nezáleží. Alkoholikovi nevysvetlíš, že ten alkohol už v malých dávkach poškodzuje zásadným spôsobom mozog, neuróny, najmä tie jemné, ktoré vznikajú už cez poučenie a porozumenie, to znamená tie, ktoré používame od malička, boli sme naučení, hoci výsledkom mohlo byť bolesť a utrpenie, tie zostanú, ale také tie jemné, že kde sa už učíš kauzalitu, že príčina, dôsledok, že ak tak a potom toto, to sú jemné vlákna a pri už malých dávkach alkoholu sa to zničí. Čiže môže začať od znovu. A ten mozog musí na novo budovať nové a tú kapacitu a možnosť obnovovať vlastne tie neurónové štruktúry máme obmedzenú. Aj po 25. roku už len 2% nám zostávajú zo 100%. 98% tých neurónových dráh sa vytvorí do 25. roku života. Ale tie podstatné 2% tie až do konca života môžeme prepájať jednotlivé centra a tak dôjsť novým a novým hlbokým porozumeniam. A práve alkohol a drogy a takéto látky zásadným spôsobom
poškodzujú toto, tieto dráhy neurónové, a tak človek vlastne stráca rozum, doslova. A keď teda sa začne uvedomiť, že tomu to ubližuje, alebo nájde dôvod, pre ktorý by žil, tak a spustí, vzdá sa tej seba nenávisti, zmenší ju, rozhodne sa tu žiť a zvýši si seba úctu, tak prejde od alkoholu k jemnejším drogám. Môj nebohý otec ten fajčil do 50 rokov, 40 štartiek denne, bez filtru. To bolo, ako mal našlapnuté naozaj na, bol veľmi, veľmi, 50-ke vyzeral veľmi chudučký, bol žltý, prestal fajčiť z jedného dňa na druhý, rozhodol sa. A potom prišiel na závislosť, na, boli v tom čase také cukriky, bombary. Tak moje sestry mu kupovali veľké tašky tých cukríkov, on to všetko, už v marci nemal žiadne. Namiesto, vlastne mal ten reflex, cucať niečo, mať niečo v ústach a prešiel na tie cukríky. V 70-ke vyzeral v podstate lepšie ako 50-ročný, vďaka tomu. On jedával veľmi striedmo a to trošku cukru mu nespôsobilo, že by na to, aký bol chudý, tak ako dobrú postoj, veľmi dobre bol kondične na tom. A to bolo pekný ten príklad toho, ako z jednej závislosti na druhú, ale tá druhá už nebola tak seba poškodzujúca, lebo sa znížila miera seba nenávistia. Takýchto prípadov poznám veľa, že podarilo sa prejsť na jemnejšie úrovne závislosti a vďaka tomu, že ten človek zvýšil svoju sebaúctu a znížil seba nenávisť. Je možné sa samozrejme z toho dostať aj úplne, a keď začne ten človek pracovať už vedome na tom vnútornej transformácii. Ale ako vidíš, ešte tá miera sebectva sa tam môže prejavovať aj v tomto tvojom príbehu. To bol pekný príbeh toho, že to ešte dlhá, veľa, veľa odmeditovaného ten človek musí mať, aby porozumel tomu, že kde vlastne je sebecký. A kde vlastne to robí z úplne z iných dôvodov, ako to navodok vyzerá. Hej. Takže keď začne človek už pracovať vo svojom vnútri a prestane sa cítiť ako obeť a vidí príčinu všetkého, čo sa mu v živote deje v sebe a vo svojich filtroch, ktorými filtroval tú realitu a ktorú potom následne videl a vnímal a pracuje na tom, aby tieto filtre zmenil alebo odstránil a pravdivo videl seba a život, tak je možné sa potom úplne odosobniť od lipnutia. Sú rôzne cesty, napríklad buddhisti to majú tak, že keď sa rozhodnú obliecť si oranžové rúcho, tak sa vzdajú úplne majetku, sú v kláštore, jeho vlastník, vlastníctvom je len, tu má tu na to len misku na rýžu, alebo na to jedlo, aj to väčšinou proste dostáva, že to dostáva ako milodary a nevlastní žiadny majetok, čiže je to taká vedomá askéza. Vyššia úroveň toho je, že môžeš vlastniť majetok, nemusí sa nevyhnutne vzdávať, ale nesmieš na ňom lipnúť. A tam už to vyžaduje takú vyššiu úroveň vedomia. A to je ďalšia cesta ako von z toho, na čo si sa pýtal. Neviem, či ešte chceš, aby sme aj tadiaľ smerovali. Nie, stačí. Myslím si, že dostatočne si mi to vysvetlil. Pre mňa také esenčné niečo z toho bolo, že vlastne celé je to postavené na tom, že treba pracovať s tou sebanenávisťou, otočiť to do tej sebalásky a dôverovať tomu životu a človek potom môže púšťať a meniť tie jednotlivé lipnutia možno za menej toxické a menej toxické. Áno, bude menej ubližovať sebe a iným, áno. Keď aj bude lipnúť na čomsi, ale vždy na čom lipneme, to treba si pamätať, tak to nám bude skôr či neskôr zaté. O to prídeme. Ty si mi odpovedal cestou už na ďalšie dve otázky práve v tomto, jak si rozprával, takže úplne perfektné. Takže môžeme ísť ďalej. Hladko, mám tu ďalšie niečo také, čo ma zaujalo, že máme o sebe veľakrát negatívne presvedčenia, o niektorých vieme, sme si ich vedomi, avšak o niektorých nie. Väčšinou ich chceme tak preklopiť do tých pozitívnych presvedčení, napríklad, ja neviem, nesmiem zlíhať, urobiť žiadnu chybu, hej? Vyvíjam síce na seba tlak, lebo by som mal byť dobrým otcom, mužom, kolegom. A môže byť, že to preklopím do nejakého toho presvedčenia, mám právo zlíhať, môžem urobiť chybu. A teraz poviem ešte jedno takéto, ktoré som sa stretol osobne s jedným klientom, keď sme robili coaching. A potom si ti položím otázku k tomu. On mal tiež také presvedčenie, negatívne dá sa povedať, že zvýš svoju užitočnosť. Keby som nič nerobil, na čo by som tu bol?
A obrovský tlak na neho, že stále niečo musí zvyšovať, je to príkaz, len keď bude užitočný, výkonný a zodpovedný a vyjde v ústretí druhým, vtedy je užitočný, rastie jeho hodnota, inak je bez hodnoty. Keď sme dali opak presvedčenia, že obohacujem svet svojim bytím, chýbala mu tam akcia robiť. Pripadal si zbytočný len tým, že je. A teraz sa chcem spýtať, že môže nastať situácia, že zo mňa, z toho perfekcionistu, z toho prehnane výkonného, zodpovedného, sa stane, keď pretočím to do toho druhého presvedčenia, opačného, lajdák alebo flákač, alebo nezodpovedný. A je to naozaj tá správna cesta ísť do toho opačného protipolu, robiť opak toho, čo sme robili doteraz? Veľmi ťažko je odpovedať na otázku, čo je správna cesta, lebo všetky cesty sú správne. V zásade všetky cesty sú správne, všetky vedú na konci dňa k tomu istému cieľu. Otázka je, že akú cenu za to zaplatíme. Môžeme to zaplatiť časom, že ako dlho to bude trvať, a bolesťou a utrpením. Aj cesty, ktoré vedú cez bolesť a utrpenie, majú zmysel, vedú k tomu istému cieľu, ale trošku to bolí. Takže nie je jedno, akou cestou ideme spod tohto pohľadu. Je to taký extrém. Väčšinou sa to nedieje tak, že v priebehu nejakého krátkeho času sa človek z človeka stane z jednej strany koňa na druhú stranu koňa. Väčšinou to je tak, že je dlhý čas prejde, kým ten človek sa posunie. Ale zákon je taký, že postupne my potrebujeme rozpoznať oba póly tej reality. Teda ak máme dva extrémy proti sebe, tak skôr či neskôr buď porozumieme tomu protipólu, alebo ho budeme musieť zažiť, aby sme ho porozumeli. Že sú dve cesty, ako spoznať celok, ktorý má v dualite dva póly. Áno? Máme kladný a záporný pól. Máš tu špirálu a máš jeden koniec a druhý. A to aj v tom príbehu, ktorý ty si povedal, jeden reprezentuje jednu stranu, druhý druhú. A na to, aby si rozpoznal, že ty si ten celok a nie len jedna strana toho pólu, nie len záporný alebo kladný pól, tak na to potrebuješ získať skúsenosť aj z jednej a z druhej strany. Kým nie si schopný nadhľadu, to znamená pozerať sa akoby odtiaľto zhora, a kde vidíš oba konce tých pólov a dokážeš tomu porozumieť potom, ako veci fungujú, to je cesta porozumenia, cesta, takzvaná diamantová cesta v buddhizme napríklad. A je to cesta alebo v joge, alebo vo vedách sa tomu hovorilo džňán yoga, teda cesta cez porozumenie, aktivovaním čelového centra, hypofýzy. Keď sa aktivuje, tak získava schopnosť človek rozlišovať v dualite, v priestore negatívnom a pozitívnom, priestore tvorenia a v priestore ničenia. A túto schopnosť nadobudne. Ak tá energia už vystúpa aspoň sem, ale ideálne do koruny, až hore, v ten torus, keď je už úplne celistvý. Ak je blokovaný, tak tá energia tuto nedosahuje a ten človek proste toto nevidí. V tom prípade musí zažívať situácie z jednej aj z druhej strany. Že sa to strieda, áno, zažívaš protipóly. Opýta sa, či je to správne. Z tohto pohľadu áno, lebo ak už si jednu stranu spoznal, spoznáš druhú, tak spoznáš, ako to funguje spoločne. A ešte raz to zopakujem. Buď to životu porozumieme, alebo ho pochopíme cez skúsenosť. To znamená, buď sa učíš od iných, alebo na vlastnej koži. Keď to mám tak povedať veľmi jednoducho. Tak z tohto pohľadu správne, nesprávne, je to užitočné, ale tá tvoja otázka smerovala k tomu, že konkrétne tam to bolo, ako si to hovoril. Vládko, prečo som to spomínal? Lebo som to aj zažil, že vlastne keď napríklad vediem výcvik Syndrom dobrého chlapca, áno, tak zistili sme, že vlastne vždy sa to pre každý vlastne žijeme, že je chvíľu dobrý chlapec a potom sa pod tým, že sa naplní ten párny hrniec, áno, exploduje, stáva sa zlým chlapcom. Áno. To isté je obeť týra. V podstate je to isté. To je stále, keď sa točíme v tej reaktívnej strane, tak stále striedame, nemôžeš byť len jedna. Si v duálnom svete. Áno. To znamená, v duálnom svete minca má vždy dve strany a nemôžeš byť zároveň obeť a nemôžeš byť len tyran. Môžeš byť súčasne oboje, ale môže sa stať,
že v jednej chvíli si uvedomuješ tú jednu stranu a v inej chvíli tú druhú. Alebo ty sa stotožňuješ, lípneš na tej obeti, lebo to sa ti zdá byť také cnostnejšie, ako byť tyranom, ale práve preto nevidíš, máš v slepom úhle, že tým tyranom si, ale to ti potom hovorí niekto zvonka, že ti hovorí, že si tyran. Ale ono je to tak, že v skutočnosti si obe tie strany mince a si súčasne nimi. Len nie vždy prejavuješ obe. A to je isté ten dobrý chlapec, zlý chlapec. Je to nedostatok nadhľadu. To znamená, že nemáš vybudovaný ten trojuholník uvedomenia, kde v tom trojuholníku sú dve strany v tej energetickej úrovni a to tretie je vedomie, ktoré si to uvedomuje. A to nahliada na oba súčasne tie póly. Čiže ten iniciačný proces, individuačný proces. To ako keď hovoríš o tej minci, jedna strana mince, druhá strana mince a potom je hrana. Áno. Náš asi záujem je ísť po tej hrane. Tá zlatá stredná cesta. Áno, to je práve diamantová cesta. Dorje je taký špeciálny rituálny nástroj, ja ti ho môžem ukázať. Takže ti ukážem, toto je Dorje a to symbolizuje práve dualitu. A jedna a druhá, jeden druhý pól. A tu v strede je, všimni si, tá gulička. A to je ten stred. To je ten stred, kde vlastne nájdeme tú rovnováhu. Mm-hmm. Áno, to je nula v náčiselnej osi. Že nula je špeciálne číslo, ktoré rozdeľuje kladné a záporné čísla. Kde sa na jednej strane prevažujeme do tých kladných, na druhej do záporných. A tá nula to je úplná rovnováha. Jediné číslo, ktoré je úplné. Mm-hmm. A ten stav nula znamená, to je ten trojuholník v trojuholníku, že to je ten tretí bod, kde vlastne z ktorého vidíš oba súčasne. Tu z toho bodu môže vidieť periférne oboma očami. Obidva svoje ruky. To je náš stred. Vládko, je možné vlastne, keď viem teda, že hľadám tú strednú cestu, hej, chcem ísť tou cestou harmonie a rovnováhy. Čiže nechcem byť ani obeťou, ani tyranou. V podstate celý život som hral túto hru. Len to. Ale že, a vlastne išlo mi to u tých presvedčení, že keď som mal nejaké to presvedčenie, ktoré mi ubližovalo a teraz ho chcem, vlastne by som ho nemal chcieť otočiť na ten opak, ale hľadať inú cestu. Mal by si ho prijať práve to, že nechceš, ako si to povedal, už nechceš byť zlý chlapec, nechceš byť za dobrého chlapca. Práve tým, že nechceš, neustále zotrvávaš v odpore. Čo znamená, že vytváraš ďalšiu cestu k lipnutiu. Ten zámer musí byť definovaný pozitívne. Čo chceš, lebo ty si tvorivá sila, energetická tvorivá sila vesmíru, ktorá dokáže tvoriť. To znamená ľavú aj pravú hemisféru spojiť rozum a srdce. Až keď sa spojí rozum so srdcom, až keď ten rozum začne mysel slúžiť a tá schopnosť myslieť slúžiť srdcu, láske, tak vtedy nastane ten bod nula. A kým rozum ide len svojou cestou podľa rozumu, tak je stále nerovnováha. Stále sme na jednu stranu. Ak ideme len cestou srdca, tak budeme síce vyžarovať lásku, ale nevieme sa pohnúť. A to je to, čo ten tvoj kolega hovoril, alebo ten tvoj klient. Že síce bol tom nule, ale nebol schopný zrealizovať, hýbať sa, nebol schopný ísť dopredu. A na druhej strane, keď išiel dopredu a nemal to napojenie na srdce, tak vlastne veľmi často ubližoval a odbiehal, nebral ohľad na iných, sebecky sa správal a tak ďalej. Že sú stále extrém, lebo cieľom je spojiť tieto dve veci. A to je v tom strede. Mm-hmm. Takže tu aj tá myseľ a rozum a srdce sa spoja a konajú spoločne. Podporujú sa, nie bojujú spolu. Ten vnútorný boj, preto aj v všetkých tých systémoch vlastne zdôrazňujeme mier, vnútorný pokoj, ten je veľmi dôležité dosiahnuť práve tým, nájdením toho tretieho bodu v trojuholníku, v ktorom vlastne si v nadhľade. A to je v tomto dorže ten stred, tá gulička. Takže vtedy tá myseľ slúži, je v službe pre svoju rodinu. Ty ako muž si v službe pre svoju rodinu. A slúžiš jej tým, že jej vytváraš bezpečie. A tvoj protipol, tvoja žena, zase slúži tej rodine takisto tým, že v tom priestore, ktorý si vytvoril, vytvára teplo. A tak ste síce každý na inej strane, ale spoločne to dáva zmysel. Cieľom je, aby človek vlastne sám rozvinul v sebe schopnosť obe tieto kvality vytvárať. Aj bezpečie, aj to vnútorné teplo. A tam sa stratí potom závislosť a lipnutie. Všetky vonkajšie veci považuje za dočasné a užíva si ich, keď ich máš. Miera užitočnosti je veľmi dôležitá, aby rástla.
Lebo len keď sme zameraní na to, aby naša miera užitočnosti rástla, tak to je to mužské v ňom, tá akcia. Tak potom vedľajším efektom toho, že ti rastie miera užitočnosti, bude, že ti bude prichádzať hojnosť do života. Lebo ak sa zameriaš priamo na hojnosť, tak ju nikdy dosiahneš, nikdy nebudeš mať dosť. A to je čisté peklo. Ale ak sa zameriaš na to, aby rástla tvoja miera užitočnosti, tak tým, že si stále viac užitočný, ti rastie aj sebaúcta. Aj dostávaš od mnoho viacej úcty zvonka, aj ty sa cítiš dôležitý. To znamená, tá hodnota sebavedomia, sebadôvery, sebalásky, sebaúcty sa zvyšuje. Ale nestačí mať vysokú sebaúctu, ale teda tú mieru užitočnosti, ale je treba mať aj tú sebaúctu. A to je práve tá opačná kvalita, že z úcty k sebe viem, kedy dosť, kedy je tam tá hranica. A to je to naše mužské, že sa musíme naučiť, kedy je tá hranica presne. Nie, že približne, presne. A to je vtedy, keď už jem na úkor seba. Keď už nemám čas na regeneráciu, nevidia ma deti, lebo stále len som užitočný niekomu inému. Ale otázka je, a som užitočný aj svojej rodine? Yes. No, možno len tým, že donesiem tie peniaze, ale tá rodina ma potrebuje aj na iné veci, nie len na to, aby som bol meštek po trasa. Áno, muža potrebuje rodina aj na to, toto bezpečie garantoval a zároveň je to aj vychovávateľ, učiteľ v tej rodine. To je muž. A ak túto úlohu neplní, tak jeho užitočnosť v tejto oblasti je nula, alebo malá, nízka. To znamená, naozaj rastie jeho miera užitočnosti. Rastie, ale jednostranne. A jednostrannosť vedie opäť k tomu, že sa preklopí na jednu stranu. Cieľ je vyskočiť na koňa. My trénujeme rytierstvo, skákanie na koňa. Áno, s rozbehom vyskočíš na koňa. Ale keď dáš do toho veľa síly, tak vyskočíš a preskočíš na druhú stranu. Asi zase na zadku na zemi. Mm-hmm. Čiže cieľ je na koňa, nie cez koňa. Hey. Vládko, budeme musieť končiť. Máme cez 30 minút. Ďakujem ti veľmi pekne opäť. To malo hĺbku a zmysel pre mňa. A verím tomu, že aj pre divákov. Takže vám ďakujem za vašu pozornosť a ďakujem. Ďakujem, a ja naozaj prebehlo to nesmierne rýchlo. Tak, ale je to tak, ako to máme. Takže na budúce zase ďakujeme za vašu pozornosť a aj za priazeň, za to, že odoberáte naše videá, že sa na nás pozeráte každú stredu v premiére o tej 8. hodine. A teším sa, Vladimír, s tebou zase o 3 týždne. Teším sa, dovidenia. Majte sa dobre.